To je moje prvé video a dneska to budem natáčať veľmi veľa vecí, čiže čím by som začal? Volám sa Fiškus, to je moje umelecké meno. Už som si tu trošku predpripravil, čiže už mám aj trošku veľa naťaženého. Nechce sa mi to vám ukazovať. Nechcem sa chvastať, čiže asi tak, no. Dobre, idem sa povoziť a idem sa pozrieť, ako to vyzerá s mojimi kolenicami. Páne Boha. Páne Boha. Ideme, ideme. Takže, celkom fajn. Spravil som to preto, že by som nemusel chodiť do tretieho domu. A keď chcem vystúpiť, spravím jednoducho toto a mám pokoj. Čiže tu som skončil. Teraz potrebujem lopatu. Budem to vlastne robiť po chodníku. Keď je toto tak uležené, tak... Počkajte, dám si tichší hlas. Tak. Keď je to uležené, nedá sa to vôbec skoro nič postaviť, lebo sa to ťažko proste stavia. Tak vyholím. Tak to pôjde doprava, čiže aj tu. Neviem teraz, kde som, ale nie je to aj tak fuk, čiže... Ale chcel by som to proste okolo celého... celé dedinky spraviť. A neskôr v ďalších dieloch budem robiť aj... No proste budem robiť aj hraby. Čiže... Idem teraz... Tu mám hlinu. A hlinu si... Ty kokos, až tak... Dobre. A hlinu si takto to budeme ukladať, lebo inak by nám to nepostavilo. Natáčam tento server kvôli tomu, lebo ten druhý sa mi už vymazal. A mal som ho celkom parádny. Mal som to tiež dedinku, ale už trošku lepšiu. Veľa železa. Čiže musím dožiť. To? Dokonca sa mi napíšte, aký hudbu by ste chceli. Také podobné. Dáme si tu, počkaj, potrebujem toto, áno. Tak. Trošku rýchlosti nezaškodí. Možno potom vytvorím aj minikart, čiže vozíček s TNT-čkom a budem robiť dieru do bank, že by mi to vlastne vygenerovalo. Prečo som začal natáčať, to je kvôli tomu, že nemám doma čo robiť. Učiť sa mi nechce, takže asi budem natáčať videa. Do komentu mi potom napíšte, čo mám natáčať. Ja si tú hru stiahnem, ale musí to byť na telefón. Dobre, takto, to by sme mali. Svetielko. Ale
jsem něco. Kamarád mi píše, že čo je s naším kanálom. Právě teraz natáčím, takže mu odpisovat nebudem. A idem se pobavit asi, no. Ty koko. Som še leknul. Leknul som še. Páne bo. Kurňo, som to ešte viac ľakol. Turi. Som sa ľakol. Asi si pôjdem vytvoriť luk. To asi takto pôjde. No, ešte som. Krása. Funguje to skvelo. Som na seba píšený. Teraz pôjdem asi zabíjať. Lukostrelec. Skeleton. Netrafíš ma. No do faka. Zabijem. To zabije tě a teraz já jeho zabijem. Turky. Neserma. Neserma. Prostě má nic. Ale. Čo mi to má utrát? To by bylo prostě. To staneš. Počkať. Tu se. Idem se radši vyspať. Napapkám sa. Aha, postavím ho tam. Takže tak, koľko už natáčam? 7 minút. Dobre, nevadí. Takže idem sa nájsť. Idem si dať asi vypáliť. Počkej, kde mám pec? Ešte raz som si všimol, že kde mám pec. Že nemám pec, tam si tu nejtku. Takže dáme si dva meska. Máme tu dačo uhlie, nemáme. Tu máme gold. Nemal som čo robiť, išiel som hľadať, no. A čo také potrebujem teraz? Uhlie
chcem shebnúť. Takže tu som. Ty kráva. Celkom veľa. Jedna ťažší vyhlinu, že by som nespadol, že by sa mali na to udržať. Čiže možno. Někdo chtěl si zahrát ten server. A já vám jich pohodě pošlem. No, takže som spokojný s týmto serverom, čo som si spravil. Mimochodom, ja som využil všetko. Niekedy som si to mohol spraviť. Tak to bude. To už stačilo. Lúči sa s vami Fiškus, čiže Fodman TV. Nezabudnite zanechať pekný like, koment alebo odber. Ďakujem.